A čo ľudia, dneska budeme zase teda robiť, teda krát to budú teda vlakové hry, budú to hororové vlakové hry, budú to proste normálne, kde proste bude, neviem, čo by to mohlo byť, ale poďme teda do toho. Toto vyzerá ako... Neviem, že teraz budeme musieť počkať 1 minútu a 40 sekúnd, ale vy tu tak dlho čakať nebudete, pretože vám to skrátim. Vlak a o chvíľku poďme do hry. Máme aj takýto samopal a brokádu, takže to je dobré. Aká taká obyčajná hra. O, to vidím nejaké životy. Čo je? Čo je? Musíme sa to zastreliť. A ono to ničí. Ten vagón. Pozor na to. Pozor! Tento hra nás teda naháňa aj čuču. Bang, bang, bang. Nie! Proste... A akurát prijel späť ten vlak. Dobre. Ďalšie kolo. Nedá... Švídlacht. Asi. A to... Čo to sakra... What? Čo? To ma trošku akože vydesí. Čo hovorí, že asi sa nemal. Dobre, proste sa nám pred nama vykolajil vlak. To nechápem. Páčia z takéto epizódy, tak rozhodne nezabudnite dať like, odber a zvonček a že dáme napríklad jeden simulátor a jeden neviem, nejakú random hru, tak rozhodne mi napíšte do komentárov. Napadlo, že by sme mohli dať nejaké video. To vyzerá pekne. Na to budúce video ma napadlo, že by sme mohli dať... Ešte poďme na to teda. Neviem, power potrebujeme dať. Neviem. No neviem. A teraz teda možno čítko v delosti, alebo tak sa to nejako nazýva. Keď tak mám to pod túto časť. Tak, toto môžete vidieť. Tak, tu máme vynašielku. Meškanie, tu vidíme, že máme meškanie 1 minútu. Dobre. To je... Brzdíme.
že to ubrzdíme, ale odblokujeme dvere, krásne. Tak loading This is je teraz 60 kilometrov. Stepford Victoria. Vlak, neviem ako sa teda drží na... Shortly be arriving at Čo? Stepford Victoria. Tak poďme na to. Takže prvá hra akcie tam bolo i to nevyzeralo úplne najlepšie, ale ten gameplay v pohode. Ani tí vlaky, ani proste nič, ani tá mapa, nič sa mi to reálne nepáčilo, ani tie auta. Že tuto by som dal také... Ja by som tomu dal takých 8 alebo 9 z 10, takže víťazom stáva Stepford County Railway. Táto hra je teda najlepšia z hier, bola najlepšia za vás a ja si teda tie komentáre rád prečítam a to je všetko, takže teda čaute.